Ahoj. Ahoj, Ačko. Čo robíš? Tu podaj šelovkou. Nie si, neklám. Neklam. Klámeš. Taký ju aj šelož. Nevidím nič. A čo je dookola? Ideme až hore. Trapná záhrada, klasika. Trapná záhrada, červená karkulka, Čo je podaj šelovkou? starý Eiffel. Aďo sa bojí na vrch Eiffelovky, musím mu prehovárať. Nejdem, je to drahé. Tam rozumieš. Tak iba raz. Hej. Nevrav. Dobre, ale aby som to nenabúrala. Nevrav. Nejaké trapné. Nejaká väža kovová, ty kokos, a každý sa na ňu chodí pozerať.